My ako regionálne centrum podporučiteľov sme začali fungovať v septembri tým, že sme začali sieťovať školy, začali sme sa predstavovať a do konca roka sa nám podarilo z tých 47 škôl, čo máme v okrese, zapojiť aspoň do nejakej aktivity u nás 38 škôl. Jedna zo základných škôl, ktorých som vyhľadávala pre pomoc nájsť tých svojich mentorov, práve túto školu Zlatú na Ostrove, lebo som vedela, že oni sú v tom pilotnom overovaní a boli veľmi otvorení. A tá naša spolupráca sa začala s tým, že máme mentorku zo školy. Od začiatku pani riaditeľka je otvorená k mentoringu, aj pani učiteľky, takže okrem vlastnej mentorky sem pravidelne chodili 2-3 naše mentorky a robili osobný mentoring učiteľom. Myslím si, že aj vďaka našej práce táto škola mala odvahu vkročiť do toho pilotného overovania, lebo vie, že tú podporu bude dostávať aj zo strany mentorov, aj zo strany NIVAMu v tomto procese. A to bolo tiež asi prvotné u nich, že nejdu do toho úplne sami, ale ten proces budeme zvládať spoločne. A už vieme o tom, že sú školy, ktoré chcú vstúpiť do ďalšieho kola toho pilotu aj v našom okrese. A všetkými s tými školami, ktorí nad tým uvažujú, už spolupracujeme. Bola u mňa mentorka, spolupracovala som s mentorkou z Komárna, teda z NIVAMu. Veľmi by pomohla, aby s tým nadaným dieťaťom, že ako s ním pracovať. Skúšali sme individuálne všetko, aby mal úspech. RCPU my už rok pracujeme spolu. Naša jedna kolegyňa je tiež mentorkou v RCPU. U nás RCPU robili osobné mentorovanie. Mali sme aj školenie napríklad na formatívne hodnotenie, lebo my sme zaviedli, že v prvom cyklu nedávame známky, ale slovné hodnotenie je tam. Takže mali sme aj školenie na tvorbu komplexných úloh. Takže sme sa pripravovali takto na to, aby od septembra 2023, aby sme mohli začať s tým overovaním. Slovné hodnotenie určite viacej poteší aj rodiče, aj to dieťa, ako len dostane zase jednu jednotku, dvojku, trojku. To slovné hodnotenie je viacej osobnejšie. Fungovanie regionálnych centier podpory učiteľov vyznáva niekoľko princípov, ktoré sú dôležité a ktoré treba pomenovať. Prvý princíp je regionálny. Naozaj tí ľudia v tých regionálnych centrách sú ľudia z toho regiónu. Rozumejú tým špecifikám toho konkrétneho regiónu. Je to úplne niečo iné, ako keby prišiel nejaký špičkový odborník z Bratislavy alebo z Nitry alebo z Košíc alebo z iného krajského mesta a snažil sa rozprávať ľuďom z malých dedinských škôl v odľahlých končinách, že ako tam majú fungovať. Je dôležité, aby ten mentor bol z toho regiónu, aby mal tú skúsenosť toho prostredia, v ktorom tá škola pôsobí. Adresne a cieľene poskytujú podporu. To znamená, nemajú nejaké, že vo všeobecnosti pripravené nejaké portfólio vzdelávacích programov, ktoré prinášajú do všetkých škôl, ale naozaj reagujú na to, čo tie školy si povedia alebo čo spoločne pomenujú ako problém, ktorý potrebujú riešiť ako priestor na zlepšenie. A samozrejme, že to vždy má nejakú súvislosť s tými hlavnými myšlienkami tej reformy, ktorú prinášame.